už dvakrát poslanci rozhodli Banskobystrického kraja o tom, aby sa SOU Lesnícke nevyradilo ako prebytočný na majetok. Keď sa zoberie školstvo z Banskej Štiavnice, tak čo chceme urobiť? Dieru do Štiavnických vôd? A dá sa zachrániť tým spôsobom, že sa tieto školy spoja, že sa presťahujú. Počúvam rádi, že ja som porušil zákon. Vyzerám na to, že by som porušil zákon? Nie. Za to, že som sa zastal detí? A napriek tomu župa stojí na svojom stanovisku a tlačí ten problém tak, aby bol jednoducho vyriešený len tak, ako si to predstavuje ona. Ja si myslím, že dôležité je, čo má človek vnútri, čo má v srdci, nie to, čo má oblečené. Kongresové centrum je síce pekná vec pre Banskú Štiavnicu, ale my potrebujeme vytvoriť podmienky pre naše deti. Ja som sa zastal týchto detí a preto som toto organizoval. Ja sa nechcem porovnávať so Svätým Petrom, lebo v porovnaní s ním som len také drevo. Ale Pán Boh použije drevo, aké má, a prikúri. Tu, pozrite sa, tuto je podpora, ja som nerátal tie petičné podpisy, lebo som nestihol. Toto všetko, celý región je za mnou. Áno, ja už viac nemôžem spraviť, akurát možno jedno. Viete, že vás poprosím na kolenách. Nepredávajme tento areál. Nahajme ho pre školstvo v Banskej Štiavnici a tým pádom zachráňme školstvo v Banskej Štiavnici. Prosím vás na kolenách. Pán poslanec, ja vás prosím, aby ste udržali dôstojnosť tohto orgánu a nerobili tu úkony, ktoré sú nenáležité. To je dôstojnosť bojovať a vidieť, ako vás niekto kľakne si na kolená, prosí vás, aby ste nešli proti jeho regiónu. To je dôstojnosť, pán. A Ondrik Binder má pravdu, keď rozpráva o tom, že za ním ten región. Všetci sme za ním, ja si myslím. Ďakujem.